Ale treba povedať, že pri všetkom tom zlom, čo sa stalo v rámci SPP, bol Fico. Na začiatku bol Fico súčasťou privatizácie, pretože bol členom privatizačnej komisie. Bol tam a bol v miestnosti, keď sa otvárali obálky. Keď sa otvárala jedna jediná obálka, ktorá prišla s ponukou. Pretože všetky tri spoločnosti, Rurgas, ktoré tam ešte boli, Gaz de France a Gazprom urobili konzorcium. To nikto nejak nepredpokladal a nečakal, ale stalo sa to. Budiš, prišla jedna obálka. Ale Fico bol ten, ktorý bežal dole do foaje, akože ide preč z privatizačnej komisie, až po otvorení obálky, keď sa zistilo, že je len jeden záujemca. Bežal dole do foaje, kde stretol troch novinárov, ktorým vyblabotal to, že je len jeden záujemca. Samozrejme, že potom sa stratila vyjednávacia pozícia Slovenska o cene za predaj SPP. Takže kto môže za to, že sa SPP tak lacno predalo? Fico, ktorý vyzradil to, že je len jeden záujemca.